Ciao, to je Konko, a.k.a. Billy Halloween Store Host. 28.11. je Trnava akcia, ktorá vyťaže pôjde deckám z detského domova v Trnave. Live koncerty z Galanty príde LP Mladá krv. Príde Torua a dá špeciálny koncert zo svojho EPčka. Bruno Post, Boy Wonder a Billy Hollywood. Je špeciálny koncert pre túto príležitosť, bude dlhší a budú tam veci mimo EPčka hovoriť voľne. Bude tam freestyle battle, ako tam príde Showmi z Bratislavy, ZUZA, Turboty z Trnavy, Poker z Trnavy a mnoho ďalších freestylerov. You know me well. Let it bump though. Išlo jak blbec, dojdi vstupné, ale kilo! Toto je ta 9 ročná. 9 rokov má. 9 rokov. No, ty tam poď, ty budeš tu vedeť. Dobre, dobre. No. Bože? No. Tak, raz, dva, tri. Na bicykle. Ej, taký sprast takého malého, daj mu na to.